Takže čaute ľudia, zdraví vás Ravix pri novom videu a dnešné video bude z hry Roblox. Som tu spoločne s mojim kamarátom Maťom. Čaute. A ľudia, chcem sa vám veľmi ospravedlniť, že dlho nevyšlo video, no dával som aj short, že nemal som teraz čas, mal som aj školu a veľa povinností mimo YouTube. Dneska si zahráme Sinister Bass, je to hororovka, lebo aj ste hlasovali v šorte, čo som tiež dal, že si máme zahrať hororovku a som zvedavý, či to prejdeme. Sa nám to načítava. Noc 1. Tu čo za obratka? Mám baterku. Maťo, toto na mňa? Dobre. Dobre, poď. Ideme do autobusu. Asi, neviem, či máme ísť. Hej, máme. A kto bude šoferovať? Ja budem šoferovať. Ja si sadnem tu. Tam je nejaký tunel. Sú monster trucky. Tam je mesiac. Prepáčte. Čo máme si vybrať tutoriál? A to nič. Kde ideš? Už treba šoferovať. Aha, idem. Som v autobuse. Dvere, nie sú zamknuté. Dobre. A tu máme prvú zastávku. Máme im otvoriť. 662. Áno. Čo, Maťo? To je nejaká pani. Ticket. Aha, dobre. Aha, takže mi normálne aj... Zatiaľ to vyzerá by všetko v pohode. Pamätaj sa, čo bude stáť na 666. No áno, lebo to je démonské číslo. Aha, tu je ďalší. Listok, dám mu krásne, už tam nikto není, takže zatvoríme. Sadni a my ideme. Ideme ďalej, asi na ďalšiu zastávku. Veľmi rýchly autobus, ja som zvyknutý držať dlhšie, ale keď... Ja som aj zvyknutý na pomaly. Lebo ja som zvyknutý dlhšie držať klavesu a... A to čo je? Egghead. Aha, to je vajce má na hlave. Takto, listok klasický zatvoriť. Ideme ďalej. Oj. Čo tu je? Idem pozrieť. Počkaj, Maťo. Idem iba pozrieť. Become a monster. Shotguna. Co tam je? Tu je
A nočné videnie. Tak toto je dobré. Mám nočné videnie. Tak to je dobré. Zatvoriť, sadni. Počkaj, on mne tak nejde. No, konečne. Tu pri mne takto sedí. Aha, ukáž, počkaj. Aha, hej. Zatiaľ to je dosť ľahké. Je číslo 664. Ako, prepačte. 664. Ako môžete vidieť. Počul som iba jedno, že táto hra má dve konce. Takže chcel by som dneska prejsť obe. Ale uvidíme. Zatvoriť. A ideme ďalej. Už je číslo 665. Trošku som vynechal zastávku, ale prišiel v pohode. Nejaké okuliare laserové má, keď dobre vidím. Otvoriť a ideme ďalej. Je 666. Tak toto je dobré. A toto je... Čo? To sú asi tie dve konce. Asi. Kde ideme? Kde ideme? Daj continue, skús dať continue. Dobre, tak dáme prvé continue. Dobre, zatiaľ, dobre. Ideme. A Teraz asi už budú len ľudia vychádzať. Zdá sa mi, že hej, asi. Ale po mňa ešte niekto príde určite. Na 100%. Už je číslo 669. A zatiaľ sa nič nedeje. A máme dosť dlhú trasu. Ľudia, keďže máme dosť dlhú trasu, tak strihnem vám to, až keď budeme na konci. Už sme skoro na konci a už sme prešli tu. A ďalšia možnosť. To čo je? Ľavá cesta, pokračovať v strede, alebo dopredu, alebo práva cesta. Dáme rovno, alebo neviem. Skúsme dať rovno pokračovať. Ja by som dal tiež rovno. Tak uvidíme, čo sa bude diať. A čo to je? A čo je toto? To sú nejaké auta. Nejaké vraky asi. A tam je na jednom sviečka. Vyzerá to dosť creepy, ľudia. Neviem klamať. Zvedajú, čo sa bude diať. Tu sú nejaké vraky. A tu je sviečka.
Dačo continue. Aha, máme ísť tam. Dobre, sadni. Aj normálne aj poplášne. Je to divné. A čo tu je? A čo? To čo bol tá zvuk? Tam aj dačo stojí. Hej, veď vidím. Toto tu je už dosť strašidelné. Máme otvoriť dvere. Utekaj! Sa bojím. Tu sa stalo, som nevidel. Poď, mám zuchovku. Tam sedeli nejaké manekiny, alebo niečo v autobuse vedľa teba. Nie, to čo sa... Bude ohádať. Sa bojím. Je to dosť strašidelné. Aj tu je nejaká... Tam sú tiež manekiny. Plno. Čo tu píše? Páde. Aha, sa nemôžeme na nich pozrieť na tie manekiny, lebo tu píše, že nemáme ich prebudiť očami asi. Ale neviem, či to tak presne Nepozerajme znamená. sa na nich pre istotu. Aj tu niečo píše. Počkaj, musíme dávať pozor, lebo tam písalo, že máme dávať pozor, kde kračame. Takže pre istotu dávaj pozor. Nepozeraj sa na tie manekiny, radšej sa tak pozeraj, tak stredne. Nie! Za tebou! Čakaj! Ja vidím! Strelil som ho. Dobre. Nie, ja viem asi, nestúpaj, musíš tak medzi nich, tak tesne, lebo asi keď stúpne na to červené za tebou. Nie! Netrafil som sa. Dobre, mám ho. Poď rýchlo. A mám taký pocit, že máš na to červené stúpiť. Ide! Nie. Poď, utekaj. Skoč. Otváraj. Čo sa deje? Pozor! Čo to je? Nie. Sa ho neviem trafiť. Ja sa neviem Ďalšia! Ja mám taký pocit, že my nemôžeme na to červené stúpiť. No však to. Kde máme ísť? 4 manekiny! Pozor. Neviem, kde máme ísť. Aha. Tam je nejaká šipka, poďme, iba bež. Oni idú za mnou. Nie. Dobre, ale sú pomalé tie manekiny. Jedna bola tak tesne vedľa mňa, skoro má. Nemôžeme na to červené svetlo stúpiť, bo sa hneď... Hej, máme bežať. Tu asi máme pojsť. Poď. Tu. Máme to. Yes! Ľudia, takže prvý koniec sme úspešne zvládli. A teraz poďme zvládnuť ten druhý koniec. A teraz si ideme vybrať stop. A áno, je tu nejaký pán a z neho nejaký dym ide. Keď dobre vidím. Vidíš, že z neho nejaký... dáčaj. Nejaký dym a nejaký zvuk, hej. To je druhá možnosť. Divné. A normálne zaplatil, ale neviem. Dobre. Ideme ďalej.
A už tu ostala iba tá 666. Nemáme benzín. Palivo. Musíme dať benzínku asi. Dúfame, to bude benzínka už. Som sa zľakol. Som si nevšimol strom. A je tu benzínka. Tak to zaparkovať. Tak. Už tankujeme. Sinister Bus. Tak sa volá aj hororovka. Ja z tej benzínky nemám dobrý pocit. Uvidíte sa, čo bude diať. Ja si myslím, že tu sa dá čo zasne diať. Dobre, ja už som dotankoval. Zaplatiť. Môžeš zaplatiť. Mám pojsť? Hej. Máš položiť peniaze. Dal som, už je. Dobre. A teraz asi ideme preč už. Čo? Tak počul si taký zvuk? Hej. Aha, a nejaké odpadky, asi to máme upratať. Dobre, a to... Abo pomôž mi, vieš čo, pomôž mi. Tam vzadu. Som si ku nemu sadol. Nie, ja nechcem sedieť. Ešte A tu čo je. ako pekný autobus musím uznať. Dobre, poď, ideme. Máme kôž. A kde je kôž? Tam nie. Tu nie, sa tu nezmestí. Celkom pekný autobus. A tamto je vzadu. Tak tu mne to príde mikrobus. No hej, taký malý je, hej. Mikrobus taký, alebo Ja už také. vyhadzujem. Dobre. To čo? Aha, na to tu dal, kde ty? Tu čo je? Nie. Bežať! Ľudia, pozerajte, ako vyzerá. Strašidelný je, čo? Hnusný je. Do autobusu máme ísť. On zmizol. Máme ísť do autobusu. On zmizol. Vieš čo? Nechce sa mi do toho autobusu ísť. Keď mám pravdu povedať. Chcem vie to ten koniec, že jak to skončí. Zatvoriť. A ideme. Kde nás vedia tie pointy. Dobre, tak ja utekam. Aha, Nie. Počkaj, otvori dvere. a sem není ani to ten 666, vidíš? Takže to on, kto to robí. Wow! Nie. Nie. Otvori dvere. Ja som zomrel. Aha, old man ending. Aha, takže ten vlastne čierny, čo nás oháňal pri tej benzínke, tak to je vlastne ten starý muž, ktorý bol pri tej stop zastávke. Tak toto bolo zaujímavé. Dosť. Mohli ste vidieť koniec, druhý. Áno. Bolo to dobré. Musím sa priznať, bolo to dobré. A toto by bolo na dne všetko. Nezabudnite dať like, odber a ja určite osobne túto hororovku odporúčam. Ty, Maťo? Áno, je veľmi dobrá. Je veľmi dobrá, ľudia. Takže určite si ju zahrajte a
ľudia, určite si pozerajte aj shorty, pretože ponovom som začal dávať shorty a mám pre vás takú prosbu, alebo aj prekvapenie pre vás, že keď dáte 20 odoberateľov a aspoň 10 lajkov na tomto videu, tak sa odhalíme. Presne tak. A toto by bolo na ne všetko. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čaute.